Vážení priatelia, zdravím vás. Nesvady, kúpalisko, tu hore je cyklochodník. Po výstavbe ten nás zaujíma, ale už som tu išiel na motorke. Ideme pozrieť, máme tu koleskové korčule, že mám taký pocit, že budeme musieť ísť stadiaľto hore na hlavnú cestu a tam hore vybehnúť, lebo tuto ešte asi to nie je hotové, ale ideme to čeknúť. Pozri, odpočívadlo, tu sa dá grilovať, nice. Do trávy nechoď, budú tu kliešte, dobre? Že do trávy nechoď, budú tu kliešte. Dobre. Počujem motorku, ten ide asi tady, kade som aj ja išiel. Čo si sa pýtala? Čo je termálne kúpalisko? Termálne kúpalisko, no vieš čo je termálne kúpalisko? Zabudla som. Teplá voda. Jaj. Myslel som, že už to budú mať spravené, ale je to tu takisto jak pred mesiacom. Tým smerom je Komárno. Aha, pozri, iba potiaľ toto dali. Takže z Nových Zámkov sem, ale má to ísť ešte ďalej. Šupy prezúď a ideme na to. Toto je preznášel skrička. Posunul by celé auto. No vážení priatelia, ja som si bol istý, že ten asfalt je špotiaľto. Poď, prebehni rýchle, prebehni, utekaj, šupy. Ale vyzerá to, že som sa asi pomýlil. Počkiaľ. Do keli. Ja som tajto išiel na motorke. Bola kedy a som si myslel, že až sem ide asfalt. No ale tam v ďalke ten asfalt je. Sice ho vidieť není, ale je tam. Tak čo teraz, Dorka? Ideme do mesta. Ty to tam moc neženú. To sú vitamínky pre kožičku. Vitamínky do vodičky. Ale vieš prečo? Vieš prečo mal otvorené dvere? Dobrý deň. Lebo aby sa tam vetralo. Aby sa tam vetralo, aby sa tam nezadusil. Lebo cítila si, že ak nám sa vedela čisté chemikálie. Tie kúpaliská musí byť ošetrené, vieš, aby tá voda bola zdravá. A aby tam neboli žiadne baktérie, nie aby bola zdravá, aby bola mŕtvá. Vieš? Aby tam neboli žiadne baktérie. Aby tam no, oni tam dávali asi väčšie baktérie, takže miau. Miau. Musíme sa presunúť na iné miesto, lebo odtiaľto sa korčulovať nedá. Do prčí, znova, čo som narazil. Do pneumatiky. Ty. Dostali sme sa na také miesto, prišli sme odtiaľ, tam sú Andovce a tu už je asfalt, aj tu už je asfalt. Dobrý, prosím vás, tadiaľ to neviete, kam sa dostaneme? Ale. Neviete kam? Stará Gúta. A tady sa dostanem potom ďalej? Na hlavnú cestu tu do Kolárova. Aha, do Kolárova. Prečo nie? Aha, takže bude lepšie, keď sa vrátime do Kolárova, áno? Nie do Kolárova, do Desvát, áno. OK, díky. Musí bicyklami po poli vedia tady. Aha, takže nič, nie. Takže toto je panelka. Aha, nie. Došli sme z Desvát a tady aj pôjdeme naspäť. Ja, že nechcete tam konkrétne ísť? Nie. Sem sme došli vyskúšať na koleskových korčulách asfalt. Dobre, to je. Idete až do Zámkov?
Ideme so zámkou. So zámkou. A kam to? Ide to až tam po ten lesopark? Alebo nie? Ide to, ale není všade asfalt. Není všade Niekde je asfalt. makadán. Aha. Takže neviete sa... Lesopark berie. A teraz ako dlho je? Áno, Toto je áno. dosť dlhá trasa. Dosť dlhá. Skoro 2 kilometre. Toto je naj... Ideme skúsiť. A tu ste už išli, že kam to ide? Tuto ide iba kúsok, Aha, 500 kúsok. metrov. Toto je najdlhšia trasa. Dobre, ideme skúsiť. OK, díky moc. Ďakujeme. Myslel som, že tu budeme sami, ale je tu premávka. Tak letadielko, cyklisti, jeden pár, druhý pár, odtiaľto pár, ďalší pár. Nice! Vážne, tak muselo byť auto. Aha. Kláčka je. To neviem, či je to modelka alebo kobylka. Ja som videla hentu, ona bola sledieť čekiarnu takto. Kde je? Dobre, vypal tomu a nepred sa mi pod nohy, lebo ťa pošlapem, neviem brzdiť. Predvíham ťa chyba na kraj. Potom na tie kamienky, dobre? Už tam ďalej by to mohlo byť vyčistené. Tento rok sme druhýkrát na Korčuliach. To je málo. To je málo, ale teraz bude jeseň. Už nebude také teplo. Ale tento že vraj majú dokončiť do konca roka. Takže potom až na jar. Ale vyzerá parádny. Zatiaľ dobre, že to je tak. Som zvedavý, kedy u nás takýto urobia. Niekde. Toto ešte nie je dokončené, tu je len jedna vrstva. Môže ísť úplne rýchlo. A takže... Toto je dobré na bicykel, ale nie je na koleskové korčule. Ale nie je to hotové, chápeš? Tú hornú vrstvu potom viacej ujazdia, aby bola úplne dorovna. No a niekde hentam v tej zákrute je Berek. Tam Berek, to sú tie nové zámky, ten les, kde sú tie zvieratka. Čo hovoríš na chodník? Mega. Sú to niektoré nedokončené, ale inak je to dobré. Napríklad ako tam. Áno. Keď bude hotový celý, tak to bude krása. Môžeme sa otočiť. Môžeme. Jo! Môžeme do mesta. Vidíš sa báčať? Vôbec. A čo to vidíš sa báčať? Vôbec. Aha. Ty si to ukáž. A pritom. Ale je to zaujímavé, že paráda. Viem, čo je lepšie. Že je asfalt od stredy. Ja som myslel, že niekde od kraja budú začínať. A nie v strede. Možno, že aby im tu nezavadzali ľudia, vieš. Asi. Dobre, môžeme ísť naspäť. Bolo to asi kilometr. No ja si. Takže rýchly výlet dneska. Poďme tu niekde. Darinka, už za chvíľu bude noc. Jasné, pozor, už slnko zapadá. Lebo aj
Boli sme dneska v Nike pozrieť iPhone Pro Max 17. Počkaj, tu sú také zázračné rastlinky, ukážem ti. Majú to radi vtáci. Len musím postať, aby som sa otočil. Mám otočené. Boli sme v Nike a pán mi povedal, že pýtal som sa ho na video. Pozri, táto rastlinka tuto, pri ceste. Stoj. Táto huňatá. Ona má také semienka a tie semienka majú radi vtáci. A vonia, poď vonia, jak vonia. Joj. Len ho nezlomaj a ujdej. Joj. Ako vonia? Mega. To je sila. A je dobrá, lebo ju majú radi huseničky. Pozri, papajú huseničky. Ona má veľa výživných vecí. Má také guličkové semienka. Zoberieme ju v kovi? Áno. Dobre. Môže tam byť nejaká choroba. Môže tam byť choroba, ale Takže nie. zoberieme mu kúsok. Očko, máš na sebe smraďocha. Nech má radosť. Džugni ho. Takúto malú mu zoberieme. Prebaď. To je preškrečka. Bude mať nevysral sa. veľa vitamínov. No. A pýtal som sa ho na kvalitu medzi iPhone 17 Pro Max a 25 Ultra Samsung. Povedal mi zase opak, než som čítal a než som počul od iných ľudí, že Samsungy majú lepšie video než iPhony a že keď mi to neponáhla, ide mi čisto na video mať GoPro kameru v telefóne. Že keď vám to neponáhla, počkajte do februára, teraz je september, koniec septembra. Počkajte, do februára má výjsť Ultra 26 a uvidíte, čo v ňom bude. Povedal mi, že on je Samsungový a že má všetky posledné modely, tie najväčšie rady, a že u ňoho je iPhone, telefón chudobných, v úvodzovkách chudobných, áno. Mne sa páči tá 17 a teraz mi spravil dobrú halus a mám ho objednanú. A keďže mi neprišla tam, kde som ho mal objednanú ako prvú, čo som počítal, že hneď ju dostanem a nedostal som ho, tak som ho objednal v ďalších 3 obchodoch. Takže ho mám objednanú v 4 obchodoch. A uvidíme, odkiaľ príde prvá. A či vôbec si ju zoberiem. S ohľadom na to, že sa škrábu a tak ďalej. Ale táto, čo tam bola vystavená, nebola vôbec poškrábaná. Včera som pozeral v inej predajni, ani tá nebola poškrábaná. A s ohľadom na to, že čo mi povedal, že on to berie ako telefón chudobných, povedal, že to ako bez urážky nejakej, povedal, že ľudia, čo zarobia 700 € mesačne, si zoberú najnovší iPhone na splátky na 8 rokov, kde ho šílene preplatia, že za to by kúpili 3 nové cash a proste, že sa chcú prezentovať tým. To je tiež zaujímavý názor. Aha. Tieto moje korčule sú brutálne. Výborný pocit na nohu. Pozrite si video. Niekde predchádzajúce, ako si vybrať najlepšie korčule. V Blave sme ich kupovali. To neubrzdím.
Čo je modelka? Tak utekaj. Nice. To je krása. A prečo sa vyzliekáš? Neprechladneš? Máš dobrú kondičku, to za to, že chodíš na karate. Pozri, aké sú tu ploty. To čo je? Dorka, kedy boli takéto ploty, keď si chcela ísť do zahraničia. Takéto vysoké, medzi nimi behali psi a potom ťa zastrelili. No. To není nič. A ešte v nich bola elektrina, myslím. Možno, niekde. Prečo sme včera pozerali ten berlínsky múr? Aha, tu to už končí. Vážení priatelia, nádherný chodník. Tešíme sa, keď bude dostávaný. Nové zámky, Nesvady a ďalej. Bicykel na bok. To je krásne, keď takto ideš a môžeš pozerať do záhrad, čo? Čo majú nasadené. Toto sú autoboti, teraz spijú. Musíme ich zobudiť, aby robili. Hej! Guys! Stávajte! Poďme robiť! Stávajte cestu! Haló! Ty žltý a ty zelený, poďme, stávajte! Haló! Nevieš heslo? S čím sa štartujú? 20:00.
Vážení priatelia, cyklotrasa pri Nových Zánkoch, Martovce, Nesvady, boli sme tu niekedy na jar a teraz som myslel, že už to bude hotové, že tu bude asfalt, ale zatiaľ nie. Nevadí, ideme to čeknúť, že čo sa vlastne deje. Predtým tu stáli stroje, možno, že to celé najprv musia upraviť a potom naraz budú ťahať asfalt. Pravdepodobne.
Fúha. Tak, to je iná parádička. Tak, tie stavby, teda tá stavba výrazne pokročila. Takže oni to ťahajú od Nesvát. Híhaj. Ten chodník vyzerá výborne. Môžeme dúfať, že sa jedného dňa spojí s tou cyklotrasou, ktorá vedie popri rieke Nitra.
Vyzerá to tak, že ten cyklochodník pôjde rovno sem.
Jo, man. Jo, okej, tam sa padať. Jo, takže na čo dobre, hej. Jo, bože. Dobre, díky. OK, ďakujem. Dobre je? Je tu piesok, áno. Jo, bože. To pohode, hej. OK, díky. Aj som myslel, že zostanem hore na hrázi, ale chcel som to vyskúšať, čo to spraví. Jaj. Jo. A pošmykla samotná. Ďakujem, áno, je tu piesok, je to mäkké. Aha. Tak, podarilo sa mi ju položiť, ale len tu do mäkkého piesku. Ťažká motorka. Vážení priatelia, zemné. Kedy tu boli bufety, tam hore, ale každým rokom sa to mení. Predtým ich bolo viacej, teraz je tu len jeden, predtým tu bol taký plechový, taký party box bar. Naše to bude ma zaujímavé táto ísť. Rieka Váh, piesočná pláž. Mám už odtiaľto veľa videí, respektíve viac videí, ale kedy to tu netočiť, keď nie je cez leto. Hladina piesku a vody záleží, tam hore je Šala Kráľova nad Váhom. Takže koľko vody vypúšťajú, taká je veľká pláž. Niekedy tá pláž ide až úplne dozadu. Ale pre deti brutál. Tento rok sme to ešte nestihli sa sem dostať. Neviem ako... Fíha, tie stromy tam predtým neboli, to doniesla voda. Neviem ako sú účinné tie čističky kanalizácií v tých mestách, ktoré sem idú až od Liptovského Mikuláša. Lebo v tých, to čo vyčistia, v tom sa tu kúpeme. Ale tvárime sa, že sme pri mori. Čo ako nevidí, srdce nebodí. Na zdravie! Jaj. Ale má to tu silno dovolenkový nádych. Vonku je typujem tak 30. 2, 3, 4, 5. Chcel som sa otočiť. Tu mám kolegu z Bojnej, ktorý mi to pomôže otlačiť. Viete čo, položím si sem, dám si sem kameru. To má fajn kilo. Len pomaly, aby nám to zase nepadlo, dobre? No, však. Keď tak máme kolegov ešte. Máme, jasne. To je pomaly. Mám tam asi jednotku, vyradí. Dobre, môžeme. No, 3, 4. Dobre, výbor. Výborne. Dokola dám si rovno, už potom to dám. Super, díky moc. Môžem ťa dať do videa? Super, čo bude? Pohode, Adrián. Tu mám na YouTube kanál Slovenský dvor a pozrieš. Aj, tak jasné, pozrieme. Tu som bol veľa razy, som tu letom s dronom, všelikade tu. A jak si sa sem dostal? No, tie sme na dodávke. Ale odkiaľ si sa o tomto dozvedel? Vieš čo, chalani zistili, že ideme, boli sme prúdy Piešťany a takto a na Hornú Stredu sme chodili, to už sme teraz nejaký súkromník. A takto po jazerách skôr, kúpalisko není ono, toto je iná zážitok. Ja som bol, vieš, že som bol na Zelenej vode. Minulý týždeň, lebo boli tam autá, vieš, tuningový zraz tam bol. Áno. Boli tam šílené stroje.
Vážení priatelia, ešte malé vzdelávacie okienko. Tí, čo máte radi bublinky. Volal sa prezviskom Jedlík a mal prsty, bol to myslím, že farár, pochádzal od niekaľ zo stredného Slovenska, ale v tejto obci pôsobil a mal prsty v sódovke, v cítenej vode. Myslím, že v Budapešti bol spoluvlastník nejakej firmy, neviem či prvej v Rakúsku, Uhorsku alebo také niečo. Neviem, či tú technológiu vymyslel, alebo len obkúkal, ale ak vás zaujímajú detaily, tak si to vygooglite.